Krásny zvuk. Včera sme na streame zavárali spoločné bravčové mäso do sklených pohárov, krkovicu a bôčik. Dneska vám ukážem, ako to dopadlo, že ako vyzerajú tie poháre, však pozrite sa teda sami. Najlepšie to chutná, keď si to dám ja na chleba a k tomu cibulku. Tiež vám to idem ukázať, že ako to vyzerá. Takže idem otvoriť prvý pohár. Krásny zvuk. Takto to vyzerá znútra, pozerajte. Ešte je to čerstvé, nie je to usadnuté, ale ja už mám na to chuť. Takže idem si to dať na chlebík. Ale musím okoštovať aspoň jedno mäsko. Takto si človek ľahko pripraví doma takú bravčovú konzervu do skla.